Ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes sa to zase mapy 2, ako som vravel, pretáčam to a ideme ďalej. No, áno. Tak si to ukraneme. Ináč, keď sa niečo stane, tak takto. Niečo povie, ako keby si mydlil ruku úplne. A teraz sa tu zjaví, proste sa tu portne policajt. Portne sa tu proste policajt. Je tu portieč. Tak idem. Pomoc, pomoc. Ja zrazím toho človeka. Človek voní. Keď si je tam vidí. Okay. Najvyššie do mňa je tu. No a keď sme ho niekam ďalej, tak by... Dobre, že... Tu dočiu. Ďalej. Dobre, chápem. Ďakujem. A všetko to utiahne Joe, takže všetko budeme mať zadarmo. Dokonca si môžeme aj opraviť, aby tu nič fáro. Takže relácia. Vytunuj mi fáro, prichádza. Vytunujeme si fáro poriadne. Prechádzame barby. Vytunuj mi fáro úplne. Vytunuj mi fáro a budeme si to dávať na červenú ako hovno. Presne na túto. Smení značky. Vytunuj mi fáro. Počkajte. Vytunuj mi fáro. Áno. A nie. Dáme si tam Danko. Danko YouTube, alebo tak ako Danko YouTube. ABC. OK, ešte si nepamätám, ešte si pamätám ABC. No, proste tu je D. A, N. Áno, teraz som sa trošku stíšil. Takže... Už som zistil, prečo mi to tak šušti, pretože to z notebooku, jasne, lebo mi to tu musí šušťať. Jaj, ten notebook mi šušti vždy, keď som to šiel na notebooku. Takže, preto musíte ma spravedlniť. Ale tak... Proste je to tak, ja sa to nemôžem. Ja si plánujem kúpiť nový komp. To by mi mal už vyťahnuť aj ony. Aj Far Cry. Presne takto, Danko. Čo tam sme si ho kúpiť. A ešte čo si máme dať. Aha, meniť kola. To sú najvyššie. Ja to dám vždy na to posledné. Kúpiť. Ja to nemôžem kliknúť. Dobre, odísť. Tak. Tak sa niekdy prídem. Super. Super, to je úplne. Musím dobre, ja to striham, lebo to bude určite dlhá cesta. A ako ste počuli v minulom diele, neuťahne mi USBko. Takže je strich. Rá, Ančou Blaňovou. Ty uchyl, Joe neuchyl. Dobre. Ja som to sem pustil, lebo chcel dávať veľké razy, tak som to chcel vám ukázať. Ak náhodou nepoznáte Mafiu 2, ale to určite pozná každý. A sú Aziateši. A ja Angličani to poznajú. Však Mafia 1 síce mala česky, iba český dubbing. Ale Mafia 2 už má aj anglicky, takže... Mafia 3 bude mať iba anglicky. Mafia je odjaživa česká hra. Prečo tam dávajú ten anglický dubbing? To už pohľadne nebude ani Mafia. Tak. Tak, dobre. Ale to se znamená dlouho. Právě se vrátíme ze založení, co se bude trafit. Takže si říká,
Takže tam stojí autíčko. Ja poznám trik. Áno, si to tam rozstrelám. Zmením si pár hlasov, ale... Budete mať plný zásobník. Vidíte, jak sa to platí. Oh, to si strane mal benzín, celé to držky. Ah! Dobre, si mi super. Dobre, ideme okránuť auto. Ukladanie. Uložil sa mi to zase. Dobre, až zase strich, keď tam dojdeme? Áno. Strichám! No, takže sme tu. A... Ako to je, tak sme prosím. A oni sa pobavili iba o prachách, o černých hubách, že vraj sa volajú plán prdlici, alebo pomadňáci, alebo také debilu. Tak. Takže tieto časti by som vystrihala, tieto dlhšie akože, dlhšie, jak to povedať, dlhšie jazdy, ale to by som to vystrihol. Tak. Tak. Dobre. Ideme ďalej. A tu, ináč ma ešte pre nás nebudú písli predtým. To je jedno. Dobre. Tam prvníci ticho. Čo? To je ti. Spadaj, poď, poď. Ed, krap. OK. Teraz sa ma to strihne. Ja nie som ženská, že aj zvládam. Aj hovoriť, aj tomu ešte... komentovať, ešte k tomu ešte hrať, strieľať a dokonca všetko na zájom. Tak. Kde sú ešte retardi? Naši? Kde sú naši retardi? No kde sú? Tam sú. Ideme si po nich. Tak. Tak, tam je auto. A nás bude prenasledovať, keď ho neotrhneme. Hopla. Jo. Dobre. Tak. To bolo easy. Peasy, ale baš peasy. Dobre. A... Propač. Myslím si, že to není deltačko. Tak, strihol som to. Nie. Lebo prišiel mi do tým. Á, super. Ako to dopoviem, proste, že vraj, super, že to ten ďalečko, že to není na čas, máme pohodičku aj pol hodiny tu hrať, túto misiu. Ty to už dlho, ako dlhšie vydržia, nie? Ten to vydržalo 3 gluky, ani 3 gluky, 2. No, ale ten trafím do ksichtu, tak nie, tiež. Tak, dobre. Jeden mal dokonca, kde to je? Ja som tu naraz mal takého bukla, ktorý mal revolver, takže škoda, nemá tu.
Dobre, na tej kupe. Dobre. Dobre. Takže keď vystrieľam hen toho retarda, ľudí v auto, tak dám strih a keď tam budem, tak sa stresal. Dobre. Ideme a ja som dávka a strýcham. Dva, jedna, raz. Takže, vidíte to? Bez pivo! Dobre, tak ja to už nebudem striať, ja to už ukážem vám za cestu. Nebudem to striať, už na čo mi to bude, keď sme skoro blízko. Počkajte, ja sa budem, no, skoro. Ja sa niekedy sa ako chcem úplne jak retardko. Tak. Ideme tam a... O, ináč, nabúral som nenabúral, dobre, vidíte, viem jazdiť mafí. Tak. Myslím, že na nej za toto copyright. Dúfam, že nie, lebo aby ste si to aj vyklopali. Tak. What the fuck me? Oh, the halo! Oh, the halo! Máš mi dobrý tír, tu! Keď nami sú kvízli, mali by sme spomaliť. Dáme si takto pohľad. Môžeme vrátať ešte viac než predtým. Dobre. Skúsime si dať taký čač. Keďže pozvádneme tú ruským takýmto. Ja si myslím, že ne. Bez narazenia si to dáme. Tak. Dali? Dobre, ja. Ukážka. Môžete si vyhnúť. Dobre, že sme pošli a teraz ideme, toto ešte dotočím, máme 5 minút do dotočenia, tak na 5 minút vieme už o vás. Skončíme túto kapitolu, druhú. Takže, toto je asi tak tretí let's play a končíme druhú kapitolu. To je ešte dobre. Tak. Tak, lebo ja nechcem, aby ste pozerali dlhé videá, lebo určite niektorí nemáte čas. Ani ja nemám čas. Tak aby ste si proste pozreli iba to, čo tam máte hlavne robiť a nie pokud videa bude jazdenie s autom a tak. Tentokrát to nevystrihnem, tentokrát to budete tu mať. Čo tam idem. Tak. A máme to krátke, no máme to krátku cestu, tak určite to vystrihnem, keď je skrátim tam. Môžeme si užiť cestu takto z pozerania na najvyššie detaily. Tak. Bude, len ma odstrelia, budem mať, budem bohatý, podpália mi barák, všetky prachy mi podpália mi taký bohatý barák, takú vidu, to teraz predbijam, to bude ešte v budúcnosti, v ďalších epizódach, pretože teraz tam nedojdeme len tak ľahko, pretože ešte sme stále zimne a nie sme normálom. Dobre, proste my ešte sa zime a sa zime budeme, ale potom tá zima bude preč a bude normálny ten svet, že bude taký zasnežený a bude sa to menej lagovať, takže sa môžete tešiť na menej lagov.
Takže aj ten sneh niekedy bere tie PSK. Takže... Dobre. A ako to zrazíme? Však prečo nie? Tu. Jo, proto zaparkuješ karu, že mi vedle nie zelenú. Prosím, vidíme jedno vedku samých zasadných hodinov. Ako ja. Hlavne v reálu, ale mapy. Alebo GTAčku. Ktoré ste si mohli vybrať, že či by som to mal natočiť. Ale vy ste si brali Mafia 2, pretože určite Mafia 2 je mnoho lepšie než GTA. Pre mňa. Pretože ja som na tom vyrastal na Mafii 2, že pre mňa je tiež lepšie než GTAčko, ale aj GTAčko nie je na zahodenie, ale vy ste si mali vybrať, vybrali ste si Mafia 2. Náš môj rituál je to, že sa vožerem, potom sa odmažerem, dám si píte, dám si dlhavku, potom hneď za tým si dám žranicu, tak dobre, potom hneď za tým si dám ďalšie pivo, a potom si dám žranicu, a hneď za tým si dám proste kofolu. No. Dobre, všetko, dobre, ideme sa. Jo, super, končí ďalšia kapitola. Stihli sme to, tak, 20 minút už bude, tuto vidím, že 20 minút bude za takých 20 sekúnd. Nepřítel státu, Joe by 10. února 1965, áno, dobre. Vidíš, že sme to stihli akurát, tak ja tu budem dávať také nové videa, dokiaľ to nepríde 20 minút na tejto ukážke, že máme niekoľko. Takže zvedni telefón, to nezvihneme. A toto je book, že vraj mi to ukazuje dve body. Tak dobre, my to zvihneme to ďalšej kapitole, teda ďalšej epizóde, to je jedno. A ja sa s vami učím.